Prezentácia bude zameraná na staré mapy, ktoré boli vytvárané za dlhé časové obdobie z územia Slovenska v rôznych časových obdobiach. Bude to zamerané teda primárne na staré mapy, čo sa týka štátnej kartografie, a v tej prvej časti si povieme niečo o starých mapách, ako vznikali na časovej osi, čiže taký krátky prehľad, aké staré kartografické diela boli vytvárané, a v tej druhej časti si povieme a ukážeme teda, v akej forme sú dostupné pre verejnosť na webových portáloch a aké nejaké webové aplikácie sa využívajú na bližšie sprístupnenie týchto map širokej verejnosti, buď odbornej alebo laickej. Takže keď sa pozrieme iba na ten krátky prehľad, tak v podstate taká najstaršia mapa z územia Slovenska, ktorá bola vytvorená, je Lazarová mapa uhorská, asi z rokov 1513. Potom ďalšia v poradí bola mapa vylepšená, opravená ďalším autorom, ktorá je Laziová mapa. Potom neskôr prišla na rad Müllerova mapa uhorská, to sme už v roku asi 1700. Následne veľmi zaujímavé sú stoličné mapy slovenského kartografa Samuela Mikoviniho, ktorý je nazývaný aj slovenský Leonardo da Vinci, ktorý vytvoril niekoľko desiatok map, stoličných map, ale aj iných banských map v rámci Rakúsko-Uhorska a samozrejme aj z územia Slovenska. Ďalej, keď sa blížime k tej vojenskej kartografii a štátnej kartografii, tak veľmi zaujímavá je Lipského mapa uhorská a následne z pohľadu štátnej kartografie za bývalého Rakúsko-Uhorska postupne boli vytvárané mapy 1., 2. a 3. vojenského mapovania, ktoré v podstate pokrývajú celé územie Slovenska. Následne po roku 1918 prebiehalo tzv. Reambulované tretie vojenské mapovanie, čiže tam nastali úpravy mapových listov, hlavne z pohľadu hraníc a zmeny názvoslovia, mutácie názvov a popisov na mapách. Potom bol pokus čiastkový o štvrté vojenské mapovanie, ktoré však nebolo dokončené, bol iba vytvorený jeden mapový dvojlist z územia Vysokých Tatier a následne potom po druhej svetovej vojne, respektíve po vzniku republiky, ešte bolo do konca druhej svetovej vojny dočasné topografické mapovanie a v rámci tejto štátnej kartografie sú veľmi významné pre účely štátu katastrálne mapy, ktoré vznikali postupne od roku 1817. Máme niekoľko typov katastrálnych map, čiže sú to staré katastrálne mapy, komasačné, konkretuálne,
Následne sú to novšie mapy evidencie nehnuteľností. Špecifickou kapitolou sú potom mapy po roku 1950, ktoré účely národnohospodárske, účely štátu, boli vytvárané štátne mapy odvodené jednak u 5000 a technicko-hospodárske mapy. Z pohľadu toho novodobého topografického mapovania po druhej svetovej vojne, čiže v rámci vojenského štátneho mapového diela, boli od roku 1952 vytvárané topografické mapy v mierkach, ako je uvedené, a súbežne bolo vytvárané aj civilné štátne mapové dielo a základné mapy Slovenskej republiky v daných mierkach. Takže to bol taký stručný, rýchly, historický prehľad na časovej osi a môžeme si pozrieť, ukázať si, ako sú dostupné primárne, ako som spomínal, teda staré mapy v rámci štátnej kartografie na webových portáloch a aké majú funkcionality, respektíve aké sú možnosti práce alebo použitia týchto digitalizovaných starých map. Takže, ako som spomínal, v rámci územia Slovenska štátna kartografia má dlhú tradíciu a v podstate od vzniku Československej republiky už máme storočnú tradíciu tvorby kartografických diel. Z pohľadu týchto starých kartografických diel základnou databázou alebo základným digitálnym mapovým fondom, kde sa nachádzajú, tak sú mapy v klasickej forme uložené v Ústrednom archíve geodézie a kartografie a následne sú v digitálnej forme publikované prostredníctvom aplikácie mapového klienta ZBGIS. Čiže ako som spomínal, v rámci Ústredného archívu geodézia a kartografie sú k dispozícii rôzne typy, tak ako boli uvedené, plus samozrejme ďalšie iné tematické štátne mapové diela aj v Ústrednom archíve, kde keď sa pozrieme na geoportál, tak prehľad jednotlivých map, respektíve podľa typu alebo podľa kategórií, nájdeme v archíve, v tejto záložke na stiahnutie, čiže tu vieme nájsť nejaký zoznam všetkých map, ktoré sa nachádzajú v Ústrednom archíve, ktoré sú postupne priebežne digitalizované, čiže sú skenované, transformované a publikované na prostredníctvom mapového klienta ZBGIS. V týchto zoznamoch sú katastrálne mapy, ako tu máme ukážku, klasifikované, kategorizované podľa daných metaúdajov, čiže sú súbežne vytvárané metaúdaje pre jednotlivé mapy. A v mapovom klientovi ZBGIS sú dostupné v téme archív tieto jednotlivé typy starých map. Keď sa na to pozrieme, tak v podstate
v záložke alebo v téme archív máme k dispozícii, ako bolo uvedené na začiatku, tak sú zverejnené a zobrazované mapy. Základné mapy Slovenskej republiky, topografické mapy. Potom, keď pôjdeme ďalej z pohľadu tých starých historických vojenských mapovaní, zatiaľ máme vypublikovanú rastrovú bezošvú mozaiku map 3. vojenského mapovania a v poslednom roku pribudli k týmto starým mapám aj štátna mapa odvodená v Mierkeku 1-5000 z jednotlivých vydaní. Pre dostupnosť týchto starých map je podstatné vedieť, že sú publikované a dostupné prostredníctvom webových mapových služieb, takže tie nájdeme zase na geoportáli a prostredníctvom týchto služieb si vieme teda pripojiť a používať v digitálnej forme tieto mapy pre rôzne účely, čiže tu je prehľad webových mapových služieb, starých map, ktoré sú dostupné, čiže sú to, ako som povedal, základné mapy, topografické mapy, mapy 3. vojenského mapovania, ako webové mapové služby. Keď sa vrátime späť do témy archívu, tak v súčasnosti, ako som spomenul, tak pribudli verejnosti na využívanie mapy, mapové listy štátnej mapy odvodenej. Tieto mapové listy sú dostupné vo forme exportu, čiže vieme si tieto mapy z mapového klienta pomocou funkcie export údajov uložiť vo forme rastrového súbora a vieme si ich stiahnuť z mapového klienta ZBGIS. K tomu potrebujeme definovať mailovú adresu. V podstate, keď urobím náhľad, identifikáciu na dané územie, tak sa mi zaaktivuje funkcia exportovať a v podstate, čiže to, čo mám v pohľade v mapovom okne, tak všetky mapové listy v klade je HMO 5-1-5000, ktoré mi zasahujú do výrezu pohľadu, sa mi následne exportujú a budú zaslané na danú e-mailovú adresu. Keď sa pozrieme na tie informácie o štátnej mape odvodené o mapových listoch, tak máme k dispozícii prvé vydanie, druhé vydanie je vypublikované a takisto aj sú vypublikované aj tie ďalšie vydania vo farebnom formáte. Exportovať si môžeme zatiaľ iba tie ďalšie vydania HMO 5. Čo sa týka tých metaudajov a informácií, tak ku každému vydaniu sú uvedené základné údaje a aj dostupnosť ďalších vydaní, respektíve aj ďalšej príbuznej mapy technicko-hospodárskej mapy 1-5000. V súčasnosti je vypublikovaných asi 8600 mapových listov HMO 5 z celkového počtu 9800 a tých farebných je asi vypublikovaných 7100. Čiže tých mapových listov HMO 5 ďalšieho vydania sa dajú exportovať teda vo formáte
sú transformované v SETSK a takto vyzerá výsledok po exporte, čiže obdržíme TIF súbor v čiernom, bielom formáte aj s digitálnou pečiatkou, čiže z DPI, a kedy to bolo skenované. Ďalším zdrojom mapom dostupných starých map je Národný geoportál. Tam máme širokú paletu starých map, čiže okrem vojenských mapovaní sú tam topografické mapy a sú tam postupne pridávané aj nejaké špeciálne staré mapy. V rámci Národného portála, respektíve registra priestorových informácií, si vieme vyhľadať podľa kľúčových slov. Ak nevieme presne názov mapy, tak si vieme vyhľadať jednotlivé dáta, služby alebo mapy, čiže po zadaní kľúčového slova mám prehľad. A vidíme, že v podstate podľa toho, ako si definujem filter, tak viem si vyhľadať, identifikovať všetky typy zdrojov, ktoré sa nachádzajú a sú v podstate dostupné cez Národný geoportál alebo register priestorových informácií. Čiže tu je iba ukážka podrobných údajov, metaúdajov, ktoré a základné informácie o jednotlivých mapách, dátach alebo službách. Čiže viem si takto preštudovať detailné informácie. Zase samozrejme je tu dostupnosť týchto mapových vrstiev cez VMS službu. Čiže zase si to viem pripojiť. Čiže tu je iba ukážka, ako si viem vyhľadať cez položku vyhľadávanie v registri priestorových informácií. Keď prejdeme ďalej na nejaké tematické štátne mapové dielo, tak štátny geologický ústav Dionýza Štúra má digitálny archív, kde sú uložené jednotlivé správy, čiže po registrácii a prihlásení viem si vyhľadávať v týchto správach tieto údaje a ak súčasťou správy je aj mapová dokumentácia alebo mapa, tak viem si ju stiahnuť. V súčasnosti sa pripravuje mapový portál starých geologických map, čiže tu je ukážka nejakej beta verzie, čiže je to viacjazyčný multilingvistický mapový portál, kde viem vyhľadávať podľa regiónu. Viem vyhľadávať podľa autora mapy, viem ďalej vyhľadávať podľa tematického diela, čiže napríklad ak chcem mapy v mierke 1:75,000, tak si ich viem vyhľadať, vybrať. Keď pôjdem na detail, viem si zobraziť mapu, viem si zobraziť informácie o autorovi mapy a takisto viem si zobraziť aj všetky mapy daného autora. Takže je to vo fáze stále vytvárania. Okrem toho máme v digitálnej forme geologické mapy Európy spracované z územia Českej a Slovenskej republiky. Okrem toho máme k dispozícii ďalší portál Staré mapy SK, kde máme v podstate základné staré mapy, ktoré sú v podstate sťahované alebo zobrazované ako VMS služby v tomto portáli. Viem si tieto mapy prekrývať, zobrazovať so súčasnými mapami. Čo sa týka nejakých zahraničných portálov, tak mapy územia Slovenska sú dostupné na portáli
Arcanum Maps za poplatok. Približne jeden mapový list je, stojí 10 eur. Potom máme zaujímavý, trošku iný produkt. Máme historické ortofoto snímky, ktoré sú na mapovom serveri Technickej univerzity vozvolené. Máme tzv. Historickú ortofoto mapu z 50. rokov, čiže z roku 1949 až 52. Máme historické ortofoto snímky v mozaike, čiže viem využívať tieto historické ortofoto snímky s rozlišením pol meta pre rôzne účely. Viem si to teda prekrývať s rôznymi aktuálnymi vrstvami. Ak pôjdeme ďalej a trošku odbočíme od mapových portálov, tak v rámci elektronických služieb ministerstva vnútra máme elektronický archív Slovenska, kde si viem takisto vyhľadať podľa kľúčových slov mapové diela a dané mapové dielo, ak je v digitálnej forme, tak viem si ho stiahnuť samozrejme v určitom rozlíšení, ale nie je táto mapa transformovaná. Potom máme ešte zaujímavý portál Slovakiana, kde sú v podstate k dispozícii na vyhľadanie všetky objekty, ktoré boli digitalizované v rámci operačného programu informatizácie spoločnosti, digitalizácie kultúrneho dedičstva, čiže tam si viem tiež vyhľadať. A ak sú, tak som digitalizované dané kartografické diela, som si ich schopný uložiť a stiahnuť. Ak pôjdeme k našim českým susedom, tak najvýznamnejšia, najväčšia mapová zbierka v Strednej Európe je na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Karlovej, čiže tam tiež sú k dispozícii staré mapy z územia Slovenska, napríklad Lipského mapa. Čo sa týka tých webových aplikácií a iných, iného typu kartografických diel, tak sú k dispozícii a sú zdigitalizované aj staré globusy, kde je možné si prehliadať 3D globusy vo webovej aplikácii pre tieto digitálne globusy. Ďalšou veľmi významnou mapovú zbierku má Moravská zemská knihovna. Je to molová mapová zbierka, kde tiež vieme nájsť mapy z územia Slovenska. A potom máme ďalší mapový portál Old Maps online. Je to v podstate participatívny portál na transformáciu starých map. Je v ňom zoskupených veľa štátnych a súkromných inštitúcií a po registrácii a prihlásení sa do tohto portálu môžete pomáhať participovať na transformácii daných map alebo môžete tam vložiť netransformované mapy a následne ich postupne môžu dobrovoľníci podľa daných pravidel pomocou daných nástrojov transformovať. Na to slúži nástroj georeference, ktorý je v podstate po registrácii voľne dostupný. Čiže ten postup je jednoduchý, mapu treba nahrať. Najdôležitejší krok je definovať identické body na transformáciu, čiže v starej mape a v aktuálnej mape. A následne sa vykoná transformácia, uloží sa mapa, môže sa vypublikovať alebo tú mapu môžem používať cez webovú službu. Okrem tejto participatívnej transformácie map, tak samozrejme môžem vyhľadávať cez tento portál mapy napríklad z územia Slovenska. Tu máme ukážku nejakej Mikovinieho mapy Nitrianskej stolice, čiže viem si ju vyhľadať, vidím, kde je v akej knižnici zdrojovej, viem si ju z tej knižnice stiahnuť.
v rámci ďalšieho portálu, ďalšej, viem si túto mapu v podstate zobraziť. Môžem si pozrieť, ako bola transformovaná, orezaná, viem si zmeniť typ transformácie a tak ďalej. Tieto funkcionality sú výsledkom projektu T-Map. Pri jeho založení boli tri organizácie a v podstate na tejto stránke si viete nájsť nejaké ďalšie informácie o digitalizácii map, transformácii map. Je tu e-learningový jednoduchý kurz. Ešte spomenieme jednu virtuálnu mapovú zbierku Výskumného ústavu geotického, topografického, kartografického v Čechách, čiže táto virtuálna mapová zbierka má v súčasnosti asi okolo 60 000 map. Sú tam mapové sady vypublikované, transformované. Sú k dispozícii niekoľko webových aplikácií, užitočných funkcií na porovnávanie map navzájom. Ďalej je tu možnosť vypublikovať a vizualizovať v 3D forme starú mapu na podklade existujúcej mapy. Je tu takisto možnosť transformovať mapové listy pomocou vo vyvinutej aplikácii, kde ja definujem webové, respektíve identické body v starej mape a v aktuálnej mape. Ja si môžem voliť mapu aktuálnu z niekoľkých možností a zase takúto natransformovanú mapu viem používať následne pre svoje účely. Keď sa pozrieme a zhrnieme teda dostupnosť tých starých map z územia Slovenska, je tu prehľad základných dostupností a záverom teda, ak to vieme zhrnúť, tak tieto webové portály a tieto webové aplikácie majú pridanú hodnotu pre používateľov ich využiteľnosť v rôznych aplikáciách, čiže ak sú archivované tieto mapové zbierky a staré mapy v týchto zbierkach, tak ak sa využijú v plnej miere tieto webové aplikácie, tak sa zväčší ich pridaná hodnota a použiteľnosť pre používateľov v rôznych aplikáciách. Takže vám ďakujem za pozornosť.